Vítam vás pri dnešnom výklade karty Malej arkány, karty Esopalíc. Táto karta je označená číslom 1 a práve toto číslo v sebe nesie energiu šance a nových začiatkov. Je to moment, keď sa pred nami otvárajú nové možnosti a my máme príležitosť uchopiť ich do vlastných rúk. Poďme sa teraz spolu pozrieť na symboliku samotnej karty. Ako prvé si môžeme všimnúť ruku stvoriteľa, ktorá sa vynára z oblaku. Symbolizuje impuls, silnú energiu a tvorivosť, jednoducho tú vnútornú silu, ktorá nás poháňa vpred a vedie k novým krokom. V tejto ruke sa nachádza palica, predstavujúca sexualitu, plodnosť, odvahu a silnú životnú energiu. Na palici vidíme 10 rašiacich listov, ktoré vyjadrujú možnosti a príležitosti, čo sa pred nami otvárajú. Popri nich môžeme vidieť 8 listov, ktoré opadávajú a tie zase naznačujú udalosti, ktoré sa už čoskoro uskutočnia. Toto spojenie pučania a opadávania listov jasne pripomína kolobeh života, ktorý je neustálym cyklom. Krajina v pozadí zobrazuje plodnosť, vitalitu a životnú silu, ktorá nás všade obklopuje. 3 stromy na horizonte predstavujú symbol života a spájajú 3 ríše: zemskú, vodnú a vzdušnú. Nad tým všetkým sa vypína hora, ktorá poukazuje na vrcholný zážitok či vyvrcholenie našich snách. No a v diaľke môžeme vidieť hrad, ktorý symbolizuje spojenie pozemského sveta s vyššími silami a zároveň cieľ, ku ktorému môžeme smerovať. Ak by sme mali význam tejto karty zhrnúť stručne, Esopalíc je kartou nových príležitostí, silnej tvorivej energie a odvážneho vykročenia vpred. Objavuje sa vo chvíľach, keď je potrebné chytiť šancu za pačesy a s odhodlaním začať niečo nové. Ak vás tento výklad zaujal a chceli by ste sa dozvedieť viac o symbolike tarotu, celý rozšírený výklad karty Esopalíc nájdete na mojej stránke, odkaz je dolu v popise pod videom. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou a ak vám tento výklad priniesol inšpiráciu, poteší ma, ak dáte videu like, prihlásite sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tarotové výklady.